Predstavte si vyučovaciu hodinu podnikavosti, do ktorej je zapojená celá trieda. Študenti pracujú v skupinách, diskutujú, premýšľajú a učia sa strategicky. Strategy Game je hotová vyučovacia hodina, ktorú môžete spustiť bez dlhavej prípravy. Prečo to funguje? Pretože stratégiu nestačí len vysvetľovať. Študenti ju potrebujú zažiť. Keď musia obhájiť svoj nápad, reagovať na otázky a rozhodovať sa v diskusii, začnú premýšľať oveľa hlbšie než pri bežnej prednáške. Hodina sa začína nápadom. Študenti môžu pracovať s vlastným nápadom, využiť minihru Ulov nápad alebo siahnuť po pripravených kartách. Vďaka tomu môže hodina začať okamžite, aj keď nikto nemá pripravený vlastný podnikateľský zámer. Potom stačí otvoriť hru a začať. Pravidlá sú jednoduché a študenti sa rýchlo zorientujú. Učiteľ pritom nemusí byť odborník na podnikanie. Jeho úlohou je viesť diskusiu, podporovať študentov a pomáhať im klásť si správne otázky. Práve tu začína to najdôležitejšie – diskusia. Študenti analyzujú nápad, hľadajú jeho slabiny a učia sa argumentovať. Namiesto pasívneho počúvania sa zapájajú do premýšľania a začínajú vidieť, čo na ich nápade funguje a čo ešte nie. Jadrom celej hry je spätná väzba. Keď jeden hráč odpovie na otázku, ostatní reagujú a dávajú mu spätnú väzbu. Autor tej najlepšej získa žetón. Práve vďaka tomu sa do diskusie zapájajú všetci, nie len jeden hovorca. Študenti sa prirodzene učia, že dobrý nápad musí riešiť problém zákazníka a že spätná väzba nie je útok, ale nástroj na zlepšenie. Na konci prichádza finále, elevator pitch. Každý študent má krátky priestor na predstavenie nápadu. Len 30 sekúnd, jeden nápad a celá trieda počúva. Pre mnohých je to prvá skúsenosť s tým, ako stručne a presvedčivo odprezentovať vlastné riešenie. Najlepšie to však potvrdzujú samotní učitelia. Hovoria, že hra dokáže zapojiť aj študentov, ktorí bývajú bežne pasívni. A práve to je vo výučbe mimoriadne cenné. Keď aktivita nemusí študentov nútiť, ale vtiahne ich do premýšľania sama. Mně se nápad moc líbil, já si myslím, že super. Co se týče práce ve skupinkách, kluci, tak děcka jeli suprově, že? A bylo sledovat, jak mezi sebou komunikovali. Co si myslíte pro využití do výuky? Pro využití do výuky, kluci, co si myslíte? Je to veľmi kreatívne. A hlavně spojení teorie do praxe. Podobne reagujú aj študenti. Po hre hovoria, že ich to bavilo, že museli svoj nápad obhájiť a že premýšľali ako podnikatelia. A presne o to ide. Aby si zo školy neodnášali len teóriu, ale aj reálnu skúsenosť so strategickým uvažovaním. Úlohou toho bolo za 30 sekúnd zaujať toho zákazníka, aby si kúpil ten náš produkt a muselo to byť také, že rýchle, výstižné, žiadne omačky. V našom týme sme to spravili tak, že išiel rozprávať iba len jeden, ale ostatní ho doplňali tak, že ukazovali na sebe ten produkt. Najviac sa mi páčilo vlastne, že sme museli spolu komunikovať, museli sme aj vystúpiť z komfortnej zóny, lebo na konci sme vlastne do 30 sekúnd museli predať ten svoj produkt, čo sme v tej hre vytvorili. Hru sme testovali v Českej republike aj na Slovensku. Do testovania sa zapojilo 252 študentov a učiteľov. 94% učiteľov by hru odporúčilo kolegom a 92% pedagógov uviedlo, že sa do diskusie zapojili aj pasívni študenti. Výsledky tak ukazujú, že nejde len o zaujímavý nápad, ale o overený nástroj do výučby. Pre školy sme pripravili edubalenie, ktoré obsahuje hry podľa počtu žiakov, metodickú príručku pre učiteľa, minihru Ulov nápad, aj pripravené karty s podnikateľskými nápadmi. Súčasťou je aj online konzultácia s autorkou. Hra tak môže zostať v škole a používať sa opakovane v rôznych triedách aj ročníkoch. Ak hľadáte spôsob, ako priniesť do svojej triedy viac podnikavosti, diskusie a strategického myslenia, Strategy Game môže byť presne ten nástroj, ktorý hľadáte. Pozrite si viac na webe strategygame.sk a prineste podnikavosť do svojej triedy.